Želám príjemné popoludnie, vitajte pri sledovaní relácie takto. Stúpajúce svetové čísla pozitívne testovaných na delta variant koronavírusu prinášajú množstvo reakcií politikov. Od opozičných, ktorí odmietajú očkovanie, až po koaličných, ktorí tvrdia, že bez masovejšieho očkovania treba očakávať na jeseň nový lockdown. Aká je súvislosť medzi mierou zaočkovanosti a počtom nakazených? Aká je súvislosť medzi počtami úmrtí v zaočkovaných a neočkovaných krajinách? Je potrebné očkovať aj deti, alebo rovno začať uvažovať o povinnom očkovaní? Aj tieto otázky dnes položím lekárovi a analytikovi globálnych trendov Jurajovi Mesíkovi. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Dobrý deň. Pán Mesík, minulý týždeň sme mali možnosť vypočuť si množstvo vyhlásení od politikov. Počuli sme o tom, že treba čakať nový lockdown na jeseň. Počuli sme o tom, že uvažuje sa nad štátnou karanténou pre ľudí, ktorí sa navracajú zo zahraničia, z dovoleniek, ktoré ešte ani nezačali, leto vlastne len začína teraz a potom roku uzatvorenom ľudia majú asi také predstavy, že by aj cestovali. Niektorí politici sa vyjadrili, že musíme očkovať masovejšie a urobiť preto všetko. Opoziční politici sa zase vyjadrili, že sú voči očkovania, povedzme, rezervovaní. Ako to vnímate vy? Sledovali ste to a čo vás ako také prvé napadlo, keď ste počuli tie vyjadrenia? Ja sledujem svetové dáta, nesledujem, čo o tom hovoria slovenskí politici, lebo to považujem v celku za márne. Tie vyhlásenia sú spravidla odborne nijak nepodložené. Z pandémie a teda špecificky z očkovania sa stal taký, ja by som to nazval až náboženský fenomén, ktorý má svojich veriacich, ktorí proste očkovať za každú cenu. A potom má ľudí, ktorí tomu z rôznych dôvodov kladú odpor. Buď sa obávajú dlhodobých nežiaducich účinkov vakcinácií, alebo im proste je proti srsti, že ich do niečoho štát núti, čo považujú za nezmyselné. No a okrem toho, že tu máme takýto ideologizáciu tohto očkovania, tak pochopiteľne to očkovanie je aj politický a komerčný projekt. Minulý rok vrazili vlády svetové miliardy a miliardy dolárov a eur do vývoja tých vakcín. A oni teraz nemôžu povedať verejnosti, bolo to zbytočne vyhodené peniaze, vakcíny vyhodíme, treba tie vakcíny teraz použiť. Pochopiteľne, že pre tie firmy, ktoré vakcíny vyrábajú, je to dar z neba, to sú kšefty za desiatky miliárd eur. Teraz, ja by som sa pozrela na čísla, lebo toto je zaujímavé. Vy ste to porovnali, ja si pomôžem tuto papierom, lebo som si tie čísla dala. Porovnávali ste čísla v najzaočkovanejšej krajine Európy, v Spojenom kráľovstve, vo Veľkej Británii a v najmenej zaočkovanom Bulharsku. Potom som videla, že ste robili aj porovnania iných ďalších krajín. Čo vám z toho vyšlo? Pretože tam niektoré tie dáta sa nejako nevedia vtesnať do nejakej súvislosti. No čo z toho vychádza je, že neexistuje jednoznačný alebo presvedčivý dôkaz toho, že vysoká miera vakcinácií znamená vysoká ochrana verejnosti pred či už ochorením alebo pred umieraním. Týchto situácií, kde máte vysokú mieru infekcie, vysokú mieru úmrtnosti vo veľmi vysoko zaočkovaných populáciách a naopak neumierajú ľudia napriek tomu, že sú to krajiny s málo zaočkovanými, takých krajín je na svete viacero. To porovnanie Veľká Británia a Bulharsko, to sa týka Európy, ale ja som to neviem, či to bude vidieť. To asi nebude vidieť, ale musíte to prerozprávať. Dobre, tak to prerozprávam. Tak. Ázia. Mongolsko je najzaočkovanejšia krajina v Ázii. Momentálne okolo 60% verejnosti, teda populácie zaočkovanej. Susedný Kazachstan 14%, čiže 4-krát menej zaočkovaných. V posledných 2 týždňoch zomiera v Mongolsku na COVID 36 ľudí na milión v priebehu tých 2 týždňov a v Kazachstane 2. Čiže v Kazachstane máme 4-krát menej zaočkovaných a zomiera 18-krát menej ako v susednom Mongolsku. To je Ázia. Vezmeme si južnú pologulu, kde sa teraz presunulo ťažisko pandémie. Tam teraz najviac ľudí zomiera. Môže to súvisieť na tej južnej pologuli napríklad s tým, že tam je zima? Lebo tie respiračné vírusy sú predsa len
Tak ako aj u nás. V zime sa šíri chrípka, nádchy, koronavírus. Celkom jednoznačne to súvisí so sezonalitou, teda s ročnými obdobiami a ono to najmä súvisí s hladinami vitamínu D. Ako náhle sú príliš krátke, ako náhle je slnko príliš nízko nad horizontom, prestáva naša koža, nedostáva dostatočné množstvo ultrafialového žiarenia B a nevytvára vitamín D. To sa dialo v zime a na jar na severnej pologuli, preto sme masovo zomierali v Amerike, v Európe v januári, februári, marci až do apríla. Potom slnko vyliezlo hore, respektíve teda priblížilo sa k severnej pologuli, alebo Zem sa natočila, aby som bol presnejší. A výsledok je, že proste išla vo všetkých krajinách severnej pologuly úmrtnosť aj chorobnosť na COVID dole. Vo všetkých nie. V Spojenom kráľovstve práve, že tie čísla momentálne idú hore, ale to sa k tomu... Ale ono sa to pripisuje efektu vakcín. Ale to je hypotéza. Kľudne je možné, a zase môžem na nejakých grafoch ukázať, že ten výsledok toho poklesu umierania na severnej pologule je jednoducho výsledok nástupu jary. No, na južnej pologuli je teraz jeseň, respektíve začína zima, čiže slnko je tam nízko a tam sa teraz vo veľkom zomiera. No a zase tam máme najzaočkovanejšie krajiny, sú tam dve, Uruguay a Chile. A Uruguay je veľmi zaujímavý, pretože dnes je tam 61% zaočkovaných, čo je porovnateľne s Britániou alebo s tým Mongolskom, ktoré som spomínal. A zomiera tam 189 ľudí na milión za 2 týždne. V Južnej Afrike, vlastne sme si povedali, že to asi nebude vidno. Asi to nevidieť, ale Južná Afrika je v tej istej zemepisnej šírke ako Uruguay. Čiže má zhruba toľko isto slnka, ale vakcinovaných 3,5% obyvateľstva a zomiera 28. Čiže 7-krát menej ako v tom Uruguayi, hoci sú 15-krát menej preočkovaní Juhoafričania oproti Uruguajcom. No dobre, ako si to vysvetľujete? Vysoká miera zaočkovanosti, vysoké úmrtia, nízka miera zaočkovanosti, nízke úmrtia. Otázka, či sú ešte presné tie štatistiky, ale... Samozrejme, všetky tieto čísla musíme brať so zrnkom soli, pretože veď my sa nevieme na slovenské čísla spoľahnúť a Slovensko je predsa len relatívne vyspelá krajina, takže ako sa môžeme spoliehať na dáta z nejakých rozvojových krajín? S rezervom. Ale niečo nám hovoria a tie trendy v tých jednotlivých krajinách tie odrážajú kvalitu nejakej analytickej a meraní v tých krajinách. Takže nejakú výpovednú hodnotu tie dáta majú. No, neznamená to nevyhnutne, že vakcíny nefungujú alebo že dokonca zvyšujú úmrtnosť. Ani to sa nedá vylúčiť ešte. Príliš krátky čas vakcinujeme, nevieme, čo bude strednodobé a z dlhodobého hľadiska sa diať v ľudských organizmoch. Ale pri najmenšom to teda vážne spochybňuje tú ideu, že zavakcinujeme sa a budeme chránení. No povedzte to Uruguajcom, povedzte to Mongolom. A v prípade tej Juhoafrickej republiky tam vieme, že aké je vysvetlenie. Oni proste koncom januára nasadili masovo Ivermectin a začali ľudí liečiť. Čiže je to o tom, že nasadili liečbu? Veľmi pravdepodobne. A teraz v Juhoafrickej republike ale znovu stúpa výskyt infekcií, ale pomaly. A to je výsledok práve toho, že je tam zima. Tú Veľkú Britániu, ja by som ešte tú Veľkú Britániu teraz sa k nej vrátila, lebo sú aj také dáta, že medzi tými mŕtvými na COVID teraz v Británii 2/3 sú neočkovaní. Čiže zomiera, alebo respektíve máme celkové dáta, z toho 2/3 sú neočkovaní, ktorí zomierajú a tretina je dokonca, že po tých 2 dávkach, že sú menšie tie počty, respektíve, že tie 2 dávky už chránia spoľahlivejšie ako tá 1 dávka. Čiže ako sa vlastne vysvetľuje tá Veľká Británia možno z vášho pohľadu? Ja si myslím, že tie vakcíny nejaký ochranný účinok majú. My len nevieme, aký silný je ten ochranný účinok. Práve preto, že v hre je množstvo ďalších faktorov, napríklad sezónny vývoj hladiny D v plazme, v krvi ľudí. Čiže ten ochranný účinok tam existuje, nevieme, aký je silný, určite nie je 89% alebo 90%, ako to predávajú firmy a politici.
ale nejaký pravdepodobne existuje. A teraz som stratil... Stratili ste nitku, hovoríme o Veľkej Británii a o tom, že teda vakcíny, že zrejme, hovoríte, fungujú, lebo tie čísla sú také, že 2/3 neočkovaných zomierajú. Ale čo som chcel dopovedať, že... Teda 2/3 zomrelých sú neočkovaní. Áno. Ale zase, na to, aby sme o tom mohli hovoriť, museli by sme poznať o mnoho podrobnejšie dáta, lebo očkovaný, neočkovaný, to je v medicíne len jeden z mnohých faktorov. Proste tých faktorov je, aké majú hladiny vitamínu D tí ľudia, ktorí zomierajú teraz. Pravdepodobne ich majú nízke, ale to je hypotéza. Nepoznáme, akí majú iné zdravotné problémy, obezita, vysoké krvné, podobne. Jednoducho, z týchto surových dát je ťažké vyvodzovať solidné vedecké závery. Lenže presne toto robí časť lekárskeho stavu, alebo teda odbornej verejnosti a potom to množstvo médií, mass médií to preberá, akože toto je svätá pravda. Ja by som sa pozrela na tých lekárov, lebo aj lekári sú so svojím postojom k očkovaniu, pokiaľ som videla čísla, neviem, aké sú dnešné dáta, ale nie tak dávno to bolo, že 2/3 lekárov neboli očkovaní, že odmietali sa zavakcinovať, respektíve nehovorí sa o tom veľmi. Prečo to tak je? Prečo tí lekári, ktorí práve prichádzajú do kontaktu s pacientami, možno by sami mali chápať tú dôležitosť vakcinácie? Prečo nie sú zaočkovaní? No, opäť nemáme solidné dáta. Ja som tiež zachytil tieto správy, že zdravotníci, čiže aj lekári, aj zdravotné sestry, že mnoho z nich nie je zaočkovaných, že sú proste rezervovaní. Ale nevidel som nejaké naozaj solidné čísla, ktoré by to dokazovali. Anekdoticky poznám lekárov, ktorí sú zaočkovaní a poznám lekárov, dneska ráno som hovoril s imunologičkou, proste veľmi erudovanou, ktorá nie je zaočkovaná. A je to imunologička. A je to staršia dáma, hej, že nie je nejaký, že 30-ročná. Takže niektorí lekári sú, niektorí sú. Reálne koľko nie je, nevieme. Ale tí, ktorí nie sú, predpokladám, že sa rozhodli na základe toho, že si uvedomujú, že tie vakcíny sú šité horúcou ihlou. Tie vakcíny sú stále experimentálne. Čo sa tu na tejto planéte deje, je jeden masový experiment s podávaním experimentálnych vakcín, ktoré neprešli testovaním, ktorým prechádzali vakcíny v minulosti. Hej, tak ako objektívne treba povedať, že naozaj na tom príbalovom letáku je to upozornenie. Je tam červeným upozornenie, že teda hlásiť vedľajšie účinky, aby ste pomohli nám vychytať tie možné problémy, ktoré to môže spôsobovať. To je pri každom liečive, samozrejme. Hej. Ale to červené tam nebýva. Hej, ako keď tie liečivá sú schválené do riadneho užívania. Toto je naozaj že dočasné, je to podmienečné používanie. Je to podmienečné, ale stovky miliónov ľudí tomuto experimentu vystavené. Tak to už nech posúdia právnici, že či s vedomím možných dôsledkov alebo nie. A teraz sme vlastne pri tej debate, o ktorej sa už takisto začalo hovoriť. Rusko napríklad povedalo, že bude sa povinne očkovať v niektorých komunitách, že tam musí byť zaočkovaných nejakých 60% zamestnancov vo firmách alebo v niektorých sektoroch, ale hovorí sa o tom, že to je to dôležité, že povinné očkovanie. Takisto sme už počuli aj tu, že uvažuje sa nad tým, že čo keby, ako sú také hlasy, sa ozývajú, že veď to dajme povinne očkovať. Otázka je, či sa môže napríklad očakávať, že by sa povinne očkovalo momentálne v tomto stave týmito vakcínami. No, toto je otázka na právnika, ale povinne očkovať experimentálnou vakcínou, mne to prikladá, že je to ďaleko za hranu toho, čo je priateľné. A preto, čo štáty a vlády robia, je, že vyvíjajú taký ten soft nátlak na ľudí, aby sa dali očkovať typu rôznych obmedzení, hej, tie covidové pasy, hej. Dajte sa zaočkovať a budete môcť cestovať. Skôr sa hovorí o zvýhodňovaní toho, že dostanete výhody, hej, akože uvažuje sa nad... Ale prečo? Hej, na základe čoho má niekto dostávať výhody a iný, vzdanlivo rovnoprávny občan, ich nemá dostávať. V
V tom Rusku, a to nie je ešte celoštátna politika, niektoré regióny Ruska s týmto prichádzajú, že začínajú vyžadovať teda povinné očkovanie, ja neviem, učiteľov, zamestnancov štátnej správy a nejakých vymenovaných profesí. V Moskve napríklad zavádzajú to, že človeka, ktorý nie je zaočkovaný, v nemocnici neošetria. Hej, že dostane len tú súrnu lekárskú starostlivosť, ale plánovanú nie. Hej. Čiže to sú také tie nátlakové nástroje, ktoré štáty začínajú používať. Opäť, keby išlo o spoľahlivo vedecky overené dlhodobého hľadiska bezpečné vakcíny, tak by som s tým možno nepolemizoval, aj keď dnes vieme COVID veľmi dobre liečiť, čiže je tu otázka, že prečo masovo očkovať proti chorobe, ktorú dokážeme úspešne liečiť, veľmi ho liečiť nevieme, lebo tie čísla úmrtnosti o tom nesvedčili. Aspoň na Slovensku sme videli, ako to vystrelilo. Tá excesívna úmrtnosť bola veľmi vysoká. Čiže asi sme ho liečiť nevedeli. No my sme ho... Veda ho liečiť vedela, ale na Slovensku 26. októbra 2020 vláda rozhodla a prikázala ambulantným lekárom COVID neliečiť. To je oficiálny dokument. Terapeutický manažment pacientov s COVID-19 uverejnený na stránke ministerstva aby sme to upresnili, bolo to liečenie, boli to liečebné postupy, ktoré ale uvádzali presne také tie všeobecne známe znižovanie horúčky a tak ďalej, dodávanie vitamínov, čiže symptomatickú liečbu v dobe, keď už boli známe nástroje a liečiva kauzálnej terapie. No dobre, ale aké je potom riešenie, keď ste aj hovorili tam o tých krajinách, ktoré majú vysokú zaočkovanosť, vysokú mieru úmrtnosti, nízku zaočkovanosť, nižšiu mieru úmrtnosti, ale tak nie je to zrejme pravidlo všade. Aké je potom riešenie, aby sme sa naozaj na jeseň nedostali do tej situácie, ktorá asi sa dá očakávať, že príde, pretože keď vychádzame z toho, že je to sezónny vírus, s príchodom studených mesiacov, keď bude menej slnka, tie respiračné ochorenia prídu. Čiže ak vy hovoríte a spochybňujete vakcináciu, čo potom je riešením na tú jeseň? Ako sa pripraviť, aby znova nebolo to, čo už avizovali naši politici, že môžeme sa pripravovať na nový lockdown, ak nebudeme teraz zaočkovaní? V prvom rade populácia je dnes už iná, ako bola, povedzme, pred rokom. O mnoho viac premorená. Nedávno bola, alebo teda je verejne prístupná štúdia Centra pre kontrolu chorôb CDC amerického, ktorá došla k poznaniu na základe analýzy asi 130 000 vzoriek krvi, darcov krvi, že 21. marca, čiže pred 3 mesiacmi, 21. marca 49% tých vzoriek už malo protilátky proti covidu. V tom čase bolo len okolo 9-10% ľudí, možno 12, presne si nepamätám, percent zaočkovaných, ale 35, povedzme, percent ľudí ho prekonalo bez klinických príznakov a mali v krvi protilátky, čiže vyvinutú imunitu. Toto bolo pred 3 mesiacmi v Spojených štátoch. To isté platí aj o našich populáciách, len z dôvodov, ktoré by si zasluhovali pozornosť, povedzme, investigatívnych novinárov, je, prečo my nevieme, aká je seroprevalencia, teda výskyt protilátok proti covidu v našich populáciách. Teda myslím v európskych, povedzme, populáciách. Ale robili sa také štúdie. Myslím, že v Košiciach sa robila taká štúdia a tiež tam prišli celkom zaujímavé čísla. Koľko ľudí sa stretlo. Tam to robili vyslovene, že nie očkovaní ľudia prišli odovzdať krvné vzorky a tie percentá tam boli celkom zaujímavé. Čiže je jasné, že populácia sa stretáva s tým vírusom. Samozrejme. Len či to chráni dostatočne. Otázka je reprezentatívnosti takýchto malých výskumov, ale 130 000 vzoriek toho amerického prieskumu CDC, to je slušná vzorka, 130 000. Ale jednoducho vrátim sa k tej otázke, že čo do budúcnosti. Tá populácia je dnes vo všeobecnosti o mnoho imúnnejšia vďaka
do značnej miery prirodzenému kontaktu s tým vírusom. Teraz prirodzený kontakt s tým vírusom vyvoláva komplexnejšiu imunitnú odpoveď ako len vakcína. Tá vakcína sa vždy koncentruje na nejaký špecifický antigén, čiže spravidla proteín na povrchu toho vírusu, ktorý sa inikuje do tela a vyvoláva imunitnú reakciu. Čiže to telo pôsobí, že sa stretlo s tým. Áno, má zážitok, že sa s tým stretlo, ale že sa stretlo s tým nejakým partikulárnym špecifickým antigénom, kdežto keď človek prejde normálnou infekciou, tak sa stretne s celou sadou tých antigénov, ktoré ten vírus so sebou nesie. Čiže prirodzené prekonanie infekcie zanecháva spravidla širšiu a hĺbšiu a dlhodobejšiu odolnosť. Ne? Áno, sú imunológovia, ktorí s týmto aj verejne vystupujú, aj sa to dá dohľadať. Jedna zásadná otázka. Okrem toho, že tu hovoríme o očkovaní dospelých, momentálne sa začínajú očkovať deti. Teda ako staršie deti od 12 do 18 rokov, ale už sa skúšajú očkovať aj do mladších ročníkov, teda detských. Otázka je, vy ste takisto publikovali niekoľko štúdií, niekoľko informácií na základe vedeckých zistení, ktoré sa týkajú očkovania detí. Čo ste zistili? No, čo hovoria tie štúdie? To sú skôr analýzy dát a týchto pod pojmom štúdia sa vo vede myslí niečo, čo je publikované vo vedeckej tlači a prešlo to vedeckou oponentúrou. A toto neboli štúdie tohoto typu zatiaľ, ale napríklad vieme, že tá štúdia Pfizeru, na základe ktorej, ja viem, že firmy sa nesmú menovať, ale v tomto prípade ju musíme vymenovať. Ale myslím, že tu menujeme, čo sa týka vakcín covidových, tak sa bežne hovoria firmy. Bola testovaná na asi 1130 deťoch od 12 do 18 rokov. 1130. A vyhodnotená bola po 2 mesiace po druhej dávke. Čiže veľmi malá vzorka, 1100. Povedzme, že máme typ vedľajšieho účinku, ktorý sa vyskytuje raz v 1000 prípadoch. No v tých 1100 môže a nemusí byť. Hej? Ale teraz tu je idea, že budeme milióny detí očkovať. A tak potom, ak tam je nejaký problém, ktorý sa vyskytuje 1 z 1000, tak to budú tisíce detí. Druhá vec je, že sledovali 2 mesiace po podaní vakcíny. Strašne krátke obdobie. Vakcinácia je zásah do imunitného systému organizmu, ktorej efekt pretrváva roky. Po dvoch mesiacoch vy jednoducho nemôžete zodpovedne povedať, nikto nemôže zodpovedne povedať, že toto je bezpečné, alebo toto nie je bezpečné. Na Slovensku bol masovo spochybňovaný Ivermectin, ktorý sa používa 30 rokov. Naspäť k tým deťom, lebo máme krátky čas. Jasne. Ešte máme 2 minútky. Ja som chcela, nemecká komisia, oficiálna štátna, STIKO, povedala takisto, že neodporúča plošne vakcinovať deti, ako nejakým spôsobom takým, že všetkých. Aké mali oni argumenty? No, veľmi podobné argumenty. Jednoducho nie je to opodstatnené, pretože vieme veľmi málo o tých vedľajších účinkoch a nevieme nič o dlhodobých účinkoch. Hej? O tých krátkodobých vieme veľmi málo a o tých dlhodobých nevieme nič. Proste neuplynulo dosť času, aby sme vedeli vedecky zodpovedne povedať, je to bezpečné. Mali by politici brať do úvahy takéto odporúčania komisí, v ktorých sú vyslovene odborníci, ktorí sa venujú týmto témam? Lekári, imunológovia? Mali, ale s vedomím toho, že množstvo odborníkov je na výplatných páskach firiem, ktoré vyrábajú vakcíny. To je obrovský problém na Slovensku aj, ale nie len na Slovensku, to je obrovský problém na celom svete. Na Slovensku máme databázu, verejne prístupnú databázu, ktorí lekári dostávajú koľko peňazí od ktorých firiem. No tak keď si do tej databázy hodíte opäť firmu Pfizer, pomenujem, tak vám to za pol roka vyhodí 2500 položiek. A to sú platby, ktoré dostali stovky a stovky lekárov. Väčšina z nich dostala malé sumy, pár 100 eur tu, pár 100 eur tam. Ale sú tam desiatky lekárov, ktorí dostali tisícky eur. Hej? Na kongres tam,
štúdia. Hen taká obrovský rozsah zaviazanosti lekárov voči farmakofirmám u nás existuje. A nie je to len slovenský problém. No a je krehká hranica medzi korupciou a takouto finančnou motiváciou. Ale od množstva tých ľudí, ktorí sú na týchto výplatných páskach firiem, nie je reálne očakávať, že budú konať na základe vedeckej pravdy. Ak to rozhodne, ja teraz sa vyjadrím negatívne, no a na budúce zostanem doma a kolegovia, ktorí mlčali, pôjdu na kongres na Tahiti. Ďakujem. Náš čas sa naplnil. Ďakujem pekne. Tá téma je strašne rozsiahla, je veľmi polemická, má zástancov, má odporcov. Ja som rada, že dávame priestor všetkým a budem zvedavá na to, aké čísla budú na jeseň sa ukazovať, či vaše teórie alebo vaše tézy, ktoré ste aj teraz predniesli, sa budú potvrdzovať, alebo naopak zistíme, že pravda bude niekde inde. Ďakujem pekne, že ste prišli do štúdia. Dovidenia. Dovidenia. Dnes bol mojím hosťom Juraj Mesík. Zajtra budeme hovoriť o bezpečnosti v hlavnom meste. Moje pozvanie prijal náčelník Bratislavskej mestskej polície Miroslav Antal. Dovidenia zajtra.